Ahojte, vitajte pri nákupoch za mesiac február. Musím sa priznať, vo februári som to tak trošku prehnal s nakupovaním lega a všetko to začalo tak trošku nevinne, len menšími setmi a február je pre mňa mesiac plný výčitiek. Začalo to týmto duplom, ktoré som zobral rozbalené za nejakých 35 eur, čo bolo celkom fajn. A prečo nie, decka sa z neho veľmi tešili, čiže super nákup. Takže takým druhým setom bol tento X-Men XZ, to som ešte netušil, že na konci mesiaca príde jeho starší súrodenec. A už aj pri tomto sete, tento som kupoval za 50 eur a obrovské výčitky, že míňam toľko veľa na jedno Lego, keďže obsahuje nejakých 300 dielikov, tak nebolo to až také bláznivé. Aspoň jeden set, z ktorého nemám až také výčitky, je tento Lego Brickheads, tento Spider-Man. Ten bol fajn, 10 eur, je to celkom pekný set, je to fajn. A týchto dvoch drakov, Arin a Nia, a tie dračie útoky, tie som kupoval za 4 eur každý, a respektíve 5, keď ešte prijatáme poštové, čiže to ešte tiež bolo celkom fajn. Potom približne asi v polke mesiaca sa to úplne rozbehlo. Ja už som dával videjko s nákupmi. Čo sa vlastne stalo ešte predtým, než som išiel a nakúpil som v Dráčiku strašne veľa Lega, je, že na Mall.sk pridali jeden Lego set v akcii. Áno, je to Avengerská väža. Nádherný set, neskutočné množstvo minifigúriek. A fakt je super, veľmi som po ňom túžil, veľmi som nad ním uvažoval. To ešte som nekúpil všetok zvyšok Lega, bol len začiatok mesiaca. A pridali proste akciu 400 eur z pôvodnej ceny 500. Som si povedal, výborná cena, veľmi sa mi to páči, je to super set. Nebolo to vlastne len také jednoduché, približne týždeň alebo týždeň a pol som zvažoval, či vôbec môžem si to dovoliť, či chcem minúť tak veľa, ale OK. Nejak som sa presvedčil, doprial som si to. Potom, čo mi to prišlo, pár dní na to som išiel teda do Dráčiku, spravil som obrovitánsky Lego nákup, čo ste videli, tam boli tieto Ninjago sety staré, všetko sú staré sety, ktoré som tam samozrejme nemohol nechať, lebo už nikdy v živote by som ich nedokázal kúpiť za takú cenu, akú som ich kúpil. Všetky boli viac menej v pôvodnej cene, za akú ju predávali v Dráčiku kedysi v roku 2016, 17 a tak ďalej. Vlastne ešte pár dní na to som bol v Dráčiku, ale to už vyslovene, tu som bol vzadu si pozrieť predtým, ešte pri prvom nákupe. Som bol pozrieť, že aké sety tam majú, tak som si ešte zarezervoval tento jeden. A ešte tento tu má, ten sa mi strašne páčil kvôli tomuto krásnemu Big Fig. Super, tiež krásna cena, 30 eur to stálo, ten bol trošku drahší, ten bol 76. Ale OK, som si povedal, naozaj už nikdy nebudem mať možnosť ich kúpiť, tak som tam išiel. A vlastne s tými dvoma Ninjago setmi som našiel na poličke aj tento tu. Toto je jedna z najkrajších figúrok, teda Big Figov, aké poznám. Tento tu tiež nie je ďaleko, ale Bane je úplne úžasný. Potom som túžil strašne dlho. Vlastne mesiac pokračoval, už bol skoro na konci, ja som si hovoril, že OK, aj tak už to bude blázne videjko s nákupmi. A išiel som včera, áno, zase na nákup, tentokrát nie na maslo, ale skočil som ešte do Dráčiku, že či náhodou nebudú ešte niečo mať. Ja som tam vošiel, a bola tam obrovitánska kopa Lega, bolo tam Lego Technik obrovské a boli tam Lego City staré sety, superhrdinské, kadečo, Star Wars, kopu setov, čiže zase som sa len chytil za hlavou, som zistil, že bohužiaľ budem to musieť zobrať, lebo už nikdy nenájdem takú ponuku. No a teda včera som kúpil, toto bol jeden z prvých setov, Batcave. Ja som bol veľmi prekvapený, že cena bola 80 eur, keďže som, neviem, čakal som, že sa to predávalo za oveľa viacej
ako 100 eur. Myslel, že to bolo aspoň 150, čo ma veľmi potešilo. 80 eur, nebudem sa hnevať za taký krásny Batcave. Jeden som tam nechal. Ďalej, ako som tak prechádzal setmi, tak som zbadal tento set. Tento ma riadne zarazil, čiže máme tu Guardians of Galaxy Milano, ten bol 46 eur. Potom hneď ďalej 43 eur tento starý X-Men set. Pozrite sa na toho Magneta, takto mal vyzerať Magneto. Nie tento tu v novom sete, takom predraženom. Čiže trošku sranda, že tento starý set má ešte aj extra dieliky. Asi aj lepšie figurky okrem Wolverina. Wolverine sa mi tu až tak nepáči. Lepšie v tomto sete. A asi aj Keyclops. Ďalej som išiel, bol tam takýto Batman setík, tento úžasný set, kde je Hela. To vyzerá fakt fantasticky. To ma veľmi potešilo. Takýto Star Wars setík s Admirálom Thrawnom. Ďalší set, ktorý ma veľmi potešil, tento má trošku vyblednutú krabicu. Je za 22 eur tento vesmírny Batman. Neskutočne dlho som chcel mať tento set. Pozeral som len po figurke, že ju kúpim. Sa predávala za 8-10 eur, ale nikdy som sa nedonútil k tomu a nakoniec za 22 sa mi ho podarilo. Veľká radosť. Tento, takisto menší set 22, tu ma potešilo Hobgoblin a Ghost Rider, keďže Ghost Rider bol minulý rok v sete, ale Hobgoblin nebol. Ktoré ešte boli také tie ďalšie? Tu mám jeden set, po ktorý som si išiel až do Prešova. Ďakujem veľmi pekne kamarátovi Marekovi, ktorý mi povedal, že ho majú v Prešove. Ja som ho u nás nenašiel. My sme išli na víkend, sme išli na taký krátky výlet. Tak išli sme cez Prešov. Skočil som tam krásnych 31,50. Veľmi ma potešilo. Naozaj mám rád Spider-Mana, čiže toto bolo pre mňa super. A už keď sme pri kamarátovi Marekovi z Prešova, tu sú sety, ktoré si vyžiadal on. Tento tu na Star Wars set, tento Clone Turbo Tank. A ďalej som pre neho ešte našiel, ktoré to boli. Tento set ešte. Ďalej maličký Mr. Freeze Ice Attack. Toto ma takisto riadne potešilo. Red Hulk versus Hulk. A máme tam aj figurky She-Hulk a takisto Red She-Hulk. Možno, že ešte tento set krátko spomeniem. Batman Riddler a Riddle Race. Tento set je hlavne super kvôli 4 nepriateľom, ktorí sú v tomto sete. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Nezabudnite na odber, aby vám neušli recenzie z týchto Lego setov, keď sa dostaneme k tomu ich poskladať.